Dnes našej krajine a demokracii na celom svete hrozí úplný zánik. Skrytý nepriateľ práve teraz podkopáva základy vášho slobodného sveta a zostáva mu posledný krok, aby ho navždy zničil. Tento nepriateľ nie je oblečený vo vojenskej uniforme, neobmedzujú ho hranice, neprisahal na žiadnu vlajku. Jeho zbrane sú neviditeľné, ale jeho údery sú zdrvujúce. Nastal čas odhaliť tohto skrytého nepriateľa, aby ste mohli vybudovať svoju obranu skôr, ako nepriateľ zasadí posledný úder.